Teraz už je v kategórii šport pripravený jeho tímový kolega Benjamin Motuška. A potom prv... Neviem, veď jasné, sa teplo. Ale zase ma zamotal. Tam spadol. Ale ide Benjovi pravi od nich. Či, ide tu. Hej, ide tu. Popotem tu. Dobre, Peňa má za sebou polovičku kráte, ale sa opraví. Si dáme 15 minútovú prestávku, aby sme ne... Prvá žena na trati. Lea Mikulovičová, dvojničky v kategórii šport. A pozrite, ako svižne rozťahujete. Teraz to budeš potrebovať, pneumatika, makaj! Poď, dávaj! Dobre je to! Dávaj, poď! A teraz na sratu, Leu! Poď, makaj! Poď, ešte! Dobre! Perfektné! Poď, koleno! Dobre, poď! Fantastický výkon, dobre, super! A ideme! Poď, makaj! Zrna, nech si. Poďuja, makaj! Dobre to je, poď! Postav ho len. Dobre. Poď! Hraj na tej nohy, poď! A 27 meterov hore. Ešte na konci si to chyť, jak som ti to hovoril? Dobre! Hore! Hore musíš! Poď ešte! Do cieľa! 5 minút 35 sekúnd 68 stotín. Takže kolegynka, ktorá vám pomáhala pri registrácii, už teraz preteká na trati. Poď! 3 metre. 2. Poď. 1, dvíhaj a poď. A box. Dobre. Dobre, super. Napravu, zatlač. Dobre, super. Poď! Neboj sa, poď! 2 minúty, neboj sa, len poď. Dávaj si, bomba, poď! Dobre, a utekaj, poď! Poď! Ostav ho.
Dobre. Poď, ešte mi sa, poď. Ešte mi sa, poď, buchaj toto, poď mi sa, poď ešte mi, poď, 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 poď. Teraz plný sprint, stiela. Stíhame po 4 minúty, ale je to tak. 3.53.95. Danke noch einmal. Prost. Dobre, Miňo. Dobre, Miňo. Milan, výborne, 15 minút. Poď. 5 metrov. 4. Poď, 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 poď. 3, 2, 1. Poď daj, na stranu. Teraz tvoje parkety. Až to. Teraz, teraz to máme, ideme, ideme to vyhrať. Bachni a poď. Dobre. Bohovský Miňo. Wow. Pustí ho. 1. Vykni, nehaj ju preklopiť. 2. Znova. 3. Nehaj ju preklopiť. 4. Vykni hore. Poď Miňo. Predstav si, že to je Vika. 1. 1 dvakrát. 2. Veli, daj. 3. Dopadne, Milan! Poď, Milan, poď! Super! Nech sa ne... Milo, ideš! Milo, pohovo! Poď, poď, poď! Poď, poď, poď! Poď, poď! Boj, dobre si na to, boj. Dobre. Poď hore, poď hore. Dobre, dávaj, dávaj. Poď, poď, poď. Poď, poď, poď. Poď, poď, Vika na jedla, poď. Poď, poď, poď. Dobre. Pomaly, pomaly. Poď, poď, poď. Máš čas. Dobre, Miňo, dobre. Poď, vydrž to. Poď, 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 Miňo, poď. Poď, 5-15, poď. Poď, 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 to vydrž, poď. Dobre, dobre. To ja mi dám na čas. No, perma energie ešte. Miňo, dáš ešte raz? Dobrá správa je, že pilotík už ženu nehľadá. Ľubo, hľada ženu? Dobre, bez dozajnovice môže byť si túto už mať poberané. Pekne, kategória ženy Iron. Len 16-ročná pretekárka. Pekne, 5-8. Až by Peťa Kuková ho druša Hamre? Je to tak? Zajom. Laura Pinčáková. S Lukášom by sme sa mali dostať cez spolu. Ja som pred rokom prekladal. Miňo, otoca. Otoca, chceme to učiť. Zachytaj. Budeme v telke. Do koľko si Miňo? Máš žal. Ja, kde máš žal? Poď! Polož a poď! Poď! Hop, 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 hop,
Poď, super. A dobre, posledného kúšala, poď, nemáš. A ideme. Máš 56 sekúnd, dávaj, makaj tie hadice. Makaj. Poď. Drž to. 3 metre, 2. Meter. Zvedej. A poď. Super, vojde, a neboj sa, vojde. Dávaj. Dobre, a poď, na druhú. Poď. A poď. Jeden tá, jeden naspäť. Poď, a nasmer sa, no, poď. Dobre. Dajš tam, poď. A naspäť. Dej ju, poď. Poď. Na tri, hop. Poď. A tunel. A ideme. Dobre, poď ho tam. Pohoď ho, normálne ho, hoď ho. Poď. Doprava tak. A pomôž si s ním, dvihne sa. Mini sa, opri sa on tak, dvíhaj sa cez nej, poď. Poď. A poď, poď. Super. Dávaj. Poď. Dávaj. Poď. Poď. Je super. Poď. No, super. Poď. Super. Poď, dávaj. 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 Poď. No veľmi pekný čas. 3. Tam je on. Milí prítomní, konečne sme sa dostali do cieľa, aj keď dneska nám počasie neprijalo. Vidíte, mesiac skoro bolo sucho a dneska práve na vaše podujatie, vaše naše podujatie muselo pršať. Ja sa chcem poďakovať všetkým, ktorí ste pritestovali sem z každého kúta Slovenska do zahraničia, do Hrnovice, do nášho mesta na tento prvý ročník, alebo multiročník. Že ste prišli, že vás neodvetlo teda avizované počasie. Chcem sa zvlášť Ľubkovi Tomkovi, ktorému za všetko ďakujem, pretože bol to na jeho pleciach, tá veľa organizácia a samozrejme tí ostatní pomáhali, ale tá duša tohto projektu bol Ľubko Tomka. Takže... Budeme vyhodnocovať troch v každej kategórii. No a s časom 3:27:07 prvé miesto obsadila Alžbetka Ťapuchová, Hodruše, Hamre. A Ľubo, čo? Nič? Ježiš, treba. Ľubo, príde. No a s časom 3:50:56 vyhrala Janka Bednáriková, DAZ Bospol. Už viete? Áno. DAZ Rybany, Marek Košík. Športovej kategórii máme jeden jediný čas pod 3 minúty a to je čas 2:49:05. Pavol Jablonka, DAZ Tesárske Mliňany. Prvé miesto Maroš Bošeľa, OZ Hasič Polomka. Čakujte, to bude dobre, či? Spredu, chaj. Ja, tak ja si tu už, nie? Nie, čo si. Aha, dobre. To počkáme ešte Maroša teda. Muži Iron 35 a viac. No a prvé miesto, čas 4:10:55. Milan Vyhlídal, Vode rady.
dávaj. Na Slovensku v tejto kategórii nemá premožiteľa vraj. Ja som chcel teda poďakovať všetkým, že ste dnes prišli, no podmienky boli masakrálne, videli ste to sami, no a už sa vyčasilo, aby sa na vás to dobre pratalo. A mrzia ma určite nejaké chyby, ktoré vznikli. Nikto si nič nevšimol. Tak do budúceho roka určite na to popracujeme a ďakujem vám všetkým, gratulujem víťazom a ešte si spravíme teda fotku všetky spoločne. No a kde sa všetci vidíte, to vám dovolím ja, lebo sa vidíte o dva týždne. Môže byť prinza. Všade pozdolava doprava do stredu. Všade pozerajte.